Takže, vítajte pri dnešnom videu. Vítajte pri novom videu, ktoré v podstate nie je nové, ale zároveň nie. Aby som sa vám ešte nejak predstavil, volám sa Jakub. Tí, ktorí ma poznáte, ma poznáte. Ktorí ma nepoznáte, ma asi spoznáte. A tí, ktorí nepozerajú videa, tak... Takže vítajte pri novom videu. Vítajte pri prvom videu, ktoré vlastne je prvé na kamere. Doteraz ste ma mohli vidieť schovaného za počítačom, čiže ste ma doteraz nemohli vidieť. A odteraz ma budete môcť vidieť takto. Budem sa snažiť robiť tieto videá, pretože tie animované, ako ste mohli vidieť, ma pomaly prestávali baviť. Prestával som ich robiť pravidelne, prestával som ich časom robiť vôbec. Teda úplne. A dúfam, že tento štýl videí ma bude baviť. A hlavne viem, že sa bude robiť trošku ľahšie, keďže nepotrebujem nejakých 6-7 hodín animovať video, ktoré vlastne ani nevyzerá tak extra animovane dobre. Není proste kreslené reálne rukou, len tým, že ten program je tak spomalený a má to veľmi pomalé použitie, tak to hrozne predlžuje. No a neviem vám zaručiť, že tieto videá ma budú baviť. Dúfam, verím v to, ale nič není isté. No a budem sa snažiť vydávať pravidelne. Ako som už povedal asi 100-krát a ani raz sa to nepodarilo. No ale raz sa to hádam podarí. Tieto videá dúfam nebudú iba z tejto miestnosti a pred týmto pozadím budem sa snažiť vydávať videá, ktoré sú trošku zaujímavejšie z nejakého iného prostredia, z nejakých akcií, ktoré navštevujem, z niečoho, čo robím vo voľnom čase, čo ma baví a podobne. V dnešnom videu nechcem rozoberať nejakú konkrétnu tému. Chcel som sa vám viac menej predstaviť, chcel som ukázať, či žijem, pretože veľa z vás mi tam písalo, že či žijem, či som neumrel, že som neumrel. A nejak sa postupne budem snažiť rozhýbať tento kanál, aby ďalej rástol, minimálne aby nepadal a aby ste mali čo pozerať, ak niekto chce. Vlastne tematika bude stále rovnaká, stále sa budem snažiť zlepšovať sám seba, snažiť sa hľadať nejaké spôsoby, ktoré ma ďalej posunú a ktoré budú môcť posúvať aj vás. A vravím, stále to nechcem robiť iba ako niečo, čo niekde prečítam a hneď z toho spravím video. Chcem robiť videá o veciach, ktoré som sa niekde dozvedel, či už som prečítal, či už mi niekto povedal a ktoré som si aj vyskúšal a vidím, že fungujú, pretože toho bullshitu je na internete už dosť. Vravím, budem sa stále snažiť zlepšovať aj tie témy, aj celkovo ten prístup k tomu natáčaniu, čiže si nezoberiem iba nejakú tému hneď a hneď to natočím. Budem sa snažiť viac naštudovať do danej téme, viac pochopiť tú tému. Tak. Takže ako vždy vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu, ktoré už dúfam bude skôr ako rok.